No tak čo, pripravená na najväčšie dobrodružstvo tvojho života? S tebou už aj včera bolo neskoro. A nebojíš sa? Vôbec nie, nemám sa čoho. No dobre, tak naskoč. Hej. Pomôžem vám nejako? Čo robíte? Ja a Sandra ideme do terénu. Dobre, tak nemôžeme ísť s vami, budeme ticho. Naozaj o nás ani nebudete počuť. Nie. A prečo? Pretože za vás nenesiem zodpovednosť ja, ale primár. A prečo potom ona môže a my tu musíme ostať čítať nejakú pondiatú knižku? Pretože tak rozhodol váš mentor. Ja som jej mentor a rozhodol som takto. Tak ustúpte od toho auta, inak vám prejdem po nohách. Ale tak to vôbec nie je fér. Jej tu všetci nadržiavajú, kvôli nej sa tu porušujú pravidlá. Tak poprvé, nikto jej tu nenadržiava. Boli ste to vy dvaja, kto jej od začiatku hádzal polená pod nohy. A po druhé, ona si to zaslúži. Odkedy som jej mentor, prejavila toľko iniciatívy a ochoty sa učiť, koľko ste vy dvaja neprejavili, odkedy ste nastúpili. Napriek všetkej nepriazni osudu a zlým, závislivým ľuďom, ako ste aj vy, zabojovala. A ani vy, ani ja jej nebudeme stať v ceste. Tak ešte raz, chlapci, a po dobrom. Ustúpte od toho auta. Okay.